veľa, veľa, veľa. Späť. Také technické problémy na úvod. Nejak sa to najprv seklo. Dobre. Takže na tejto fotke sa nachádza celá naša posádka. V strede som ja, priateľka Niky. My sme išli na jednej motorke. Yamaha FZ1N, je to naháč. A kamoš Robo, s ktorým sme už absolvovali nejaké tie spoločné cesty po Rusku, on mal Hondu 300. Takmer čisto novú mašinu. 6. januára sme odleteli z Budapešte smer do Madridu a odtiaľ sme ďalej pokračovali do Santiago de Chile, čo bola vlastne naša vstupná brána do Južnej Ameriky. A keďže bol víkend, takže sme venovali voľný čas nejakú poznávaniu tohto štátu, trošku sa dať dokopy po časových posunoch a motorky sme si vyzdvihli v pondelok v prístave San Antonio. Navštívili sme najvyššiu budovu Južnej Ameriky, ktorou je mrakodrap Santiago de Chile, výška 300 metrov. Odkiaľ sme mali takéto parádne výhľady na mesto. Toto sme už v prístavnom mestečku San Antonio, kde priplávali naše motorky asi pred 2 mesiacmi. Mali sme to trošku posunuté, pretože sme mali pred týmto výletom aj jednu inú cestu do Afriky na aute. Takže sme motorky museli trošku s predčasom, predstihom poslať do tej Južnej Ameriky. Všetko sme to riešili cez Poliakov a preprava trvala zhruba nejaký mesiac a pol a preprava trvala zhruba nejaký mesiac aj pol a cenovo to vyšlo na nejakých 2000 eur zhruba. Oni to majú lacnejšie, keď sa tam motorka posiela obojsmerne. To znamená, že sa tam pojazdí a človek sa vráti naspäť, ale keďže my sme potrebovali iba jednosmernú prepravu, bolo to trošičku drahšie. Na tejto mapke môžete vidieť vlastne našu trasu, ktorú sme trekovali. Začali sme v Chile a potrebovali sme čím rýchlejšie presunúť na juh, keďže počasie bolo v tomto období už obmedzené a na juhu už býva väčšinou zima a chlad, tak sme smerovali do Ušuaje, kde sme to otočili a pokračovali sme smerom cez celú Južnú Ameriku do Strednej Ameriky a odtiaľ do USA. Tu sú naše motorky. Ako môžete vidieť, tak na mojej motorke mám vôbec štuplové gumy, ktoré nie sú úplne typické pre túto motorku, ale čakali nás aj nejaké tie offroady, takže sme to obuli takto a celkom sa to aj vyplatilo. Mali sme na motorke nový tlmič, ktorý sme nestihli vôbec do predcestov vyskúšať, takže prvé kilometre boli trošku také, že sme ladili, upravovali sme aj výšku, aj predpätie pružiny a nakoniec to dopadlo dobre a mohli sme potom smelo pokračovať na juh. Prvou takou vážnejšou zastávkou bola Villa Baviera. Ak niekto poznáte, bol to skutočný príbeh, je to kolónia Dignidad. Bola to nemecká kolónia, mali to vlastne taký, nazvime to, pracovný tábor, kde potrebovali upratať niektorých ľudí, ktorí danej dobe nevyhovovali. Keďže to bolo zatvorené, tak sme sa ubytovali na nedalekom poli, kde bol rokový festival. A na ďalší deň sme si potom pozreli samotnú vilu, aj príslušné stavby, kde sa ten film vlastne natáčal, a to sa to vlastne celé odohrávalo. Je to celkom zaujímavý príbeh, odporúčam určite to pozrieť. Toto sú vlastne tie miesta, ľudia tam pracovali, aj tam žili, ale nemohli toto miesto vôbec opustiť a boli tam často aj týraní a boli tam aj nejaké vážnejšie veci ako nejaké sexuálne obťažovanie a podobne. Jedna z najchladnejších nocí nás čakala hneď na začiatku Chile. V noci sme mali nejak pod nulou, asi 1-2 stupňa a ráno sme sa zobudili do celkom chladného počasia. To nás dosť prekvapilo. Našťastie potom sa tá klíma celkom upravila, mali sme iba plusové teploty, takže to bolo v pohode. Prišiel aj prvý pád. Konkrétne sme si chceli vybehnúť na dve prilahlé sopky. Ten sopečný piesok bol celkom zradný, takže sme sa tam hneď aj vysypali, ale bolo to vlastne úplne mekučké, takže v pohode nič sa nestalo. A my sme vyšli až na vrchol, kde boli takéto parádne výhľady. Mali tam vybudované rôzne takéto drevené rozhľadne a dalo sa tam celkom pekne užiť. Ďalej sme sa spustili do mestečka Villarica a do motokempu Pucón, ktorý je celkom známy medzi motocestovateľmi. Nie je to úplne lacné miesto, ale je tam všetko, čo človek potrebuje. Dá sa tam dobre najesť, chladné pivko tam majú. Dá sa tam aj servisovať motorku, ak bol nejaký problém, vedia s rôznymi vecami aj pomôcť. Takže my sme noc strávili tu na. Ďalej sme potom pokračovali na juh, na známú cestu Carreteru Austral, ak niekto poznáte. Je to cesta, čo má zhruba 2100 km, v väčšej časti je asfaltová, nachádzajú sa tam aj nejaké tie šotoliny. Je to veľmi známa, ikonická, panoramatická cesta naprieč Chile, smerom na juh. Navštívili sme nedaleké vodopády. Niky sem nešla, lebo sa rozhodla, že to vynechá kvôli vstupnému, kde bolo asi nejakých 9 eur. My s Robom sme si to pozreli, nebolo to nič extra výnimočné, ale za to bol veľmi pekný výhľad na sopku Osorno, čo sa určite oplatilo vidieť z tejto perspektívy. Ako sme sa prevyderali smerom na juh, tak sa trošku zmenila aj podnebie. Počasie sa nám celkom upravilo, bolo lepšie a pribudli nejaké tie lesy. A toto už bola samotná Carretera Austral, začiatok, kde sme vlastne pokračovali po asfalte až do mestečka Horno Piren, kde nás čakal trajekt.
Chile je celkom drahá krajina a oplatilo sa nám radšej presedieť do jednej v noci v bare a trošku popíjať a jesť, ako sa dobrať nejaký ten hotel, ktorý bol nejaký zhruba 100 eur na noc. Takže sme večer sme strávili v podniku a v noci o nejakej jednej sme právali 3-hodinovým trajektom na prvý ostrov a pokračovali sme smerom ďalej na juh. Toto bol jeden z kempingov, ktorý sme navštívili. Nebolo tam absolútne nič, ale za to si vypýtali 25 eur. Akurát tam bola kúpeľka, kde nám potom zakúrili a bola teplá voda, ale okrem toho absolútne, že tam nebolo nič. Ale dostali sme parádne raňajky priamo od pani domácej, ktorá to tam mala celé na starosti, takže to bolo celkom fajn. Mirador El Diablo, ako sme pokračovali na juh, bola tam veľká skupina motorkárov, tiež tam mali prenajaté mašiny a vodili ich po týchto najznámejších bodoch. Motorkári sem tam aj oddychovať potrebujú, ja som tento čas využil na namazanie a na šponovanie reťaze. A pokračovali sme smerom k mramorovým útesom. Cesta k ním bola veľmi, veľmi zlá, veľmi prudké klesanie tam bolo. Takže nás to celkom vytrápilo, ale vlastne dala sa tam spraviť taká malá exkurzia loďkou. Nebolo to ani veľmi drahé a zhruba hodinku nás povedeli po tomto jazere a ukázali nám rôzne tieto mramorové útesy aj s nejakým tým výkladom, ako to tam vzniklo, zhruba asi ako to je staré. Bolo to fakt veľmi pekné miesto, určite to odporúčam navštíviť. Večer sa nám podarilo stanovať, spravili sme si úplnú idylku, ohníček, bolo tam extrémne veľa múch a komárov, strašne boli dotieravé, ale bolo to ako celkom pohodový večer, sme sa celkom pekne porozprávali pri ohníku, mali sme tam nejaké zvieratka na návšteve, takže bolo to úplne super a my sme sa dostali na koniec tejto karatery, na koniec tej prvej časti a čakal nás tu trajekt. Tento trajekt bol do poslednej etapy, tá posledná etapa má zhruba nejakých 170 km a je to čistý offroad, takže tam sme jazdili po šutroch, po skalách, strašne sa tam prášilo a vyzeralo to nejako takto. A najhoršie na tom pre nás bolo to, že sme vedeli, že tento úsek pôjdeme naspäť, keďže ďalej sa z tej dedinky, čo je vlastne koniec Villa O'Higgins, nedá pokračovať. Museli sme sa vracať nejakých zhruba 250 km na hranicu, kde sme prvýkrát prekročili do Argentíny. To máme nejaké posunuté. Našli sme tam jeden parádny kemping, dokonca ten správca bol z Čech a to, že sme nemali jazykovú bariéru, nám vôbec nepomohlo, pretože oni mali striktne dané, že tento kemping môže tu byť 20 ľudí, mali tam 20 ľudí, polka kempingu prázdna, ale proste neumožňovali to, aby nás tam ubytovali a nemohli sme tam vlastne zostať, museli sme pokračovať ďalej. Kemping ďalší bol oproti, takže to bolo úplne v pohodičke a ráno sme sa vlastne vydali na ústup, vracali sme sa naspäť 300 km a cez hraničný prechod smer Paso Robalos, po dosť krutej offroadovej ceste sme sa prvýkrát dostali na argentínsku hranicu, ktorá prebehla úplne v pohode, bolo to úplne jednoduchý prechod, trvalo nám to asi 15 minút, čiže nič ani nekontrolovali. Príroda tam bola veľmi úžasná, len túto robu trošku mal navrh, lebo on bol sám na motorke, tak bolo asi o pol hodinku rýchlejšie od nás, my sme tam dosť trápili, lebo tam boli dosť veľké šutry a diery, takže nám to išlo fakt pomaličky. A na tejto fotke, ako si môžete všimnúť, máme tam ďalšiu motorku. A toto je Dan, ku ktorému sa ešte dostaneme. Tuto použil takú zdvorilostnú frázu. Keby náhodou niečo potrebujete, ja som z Texasu, kľudne sa ozvite. No tak my sme sa mu potom na konci kľudne ozvali a k tomu sa dostaneme. V Argentíne sa trošku zase zmenili kopce, trošku nám to celé ozelenelo, od tých kameňov trošku ustúpili kamene. Cesta bola miestami dobrá, miestami trošku horšia, ale nakoniec sme si zvolili dlhšiu trasu, ale menej krkolomnú, lebo sme mali toho offroadu už celkom dosť, tam sme jazdili fakt pár dní iba ten offroad. Miesta mi to vyzeralo takto, Niky musela ísť bohužiaľ pešo, lebo z odspodku motorky máme nejakých 10-12 cm, čo nie je úplne ideálne na jazdu po takýchto šutroch. A toto bol náš vlastne prvý kontakt s Argentínou, ako takou, mesto, ľudia, všetko bolo úplne úžasné. Benzín stal nejakých 14 centov, čo bola paráda, jedlo bolo úplne lacné, všetci boli vysmiatí. Milí boli ľudia, vypytovali sa, bolo to fakt akože perfektné. To Chile bolo také viac, také strnulé, že tí ľudia nemali až taký záujem o vás, ale toto to bolo fakt úplne úžasné v tej Argentíne. A my sme pokračovali vlastne na juh, toto je úplne typická cesta takého, to sme tam jazdili nekonečne dlho, nekonečne dlhé roviny a k ním patria vlastne aj vetry, ktoré sú tam strašne silné. My sme mali s našimi 150 koniami celkom pohodičku, ale Robo mal 23 koní na tej honde a ten už taký veľmi veselý nebol, keď naplný ten jazdil 70-kou. Na tejto fotke môžete vidieť guanaky. A čo bolo také zaujímavé, že aj napriek tomu, že tam okolo ciest absolútne nič nebolo, tak tam všade boli ploty. Nedalo sa tam absolútne nikam odbočiť, všetko bolo oplotené a rozparcelované. A tieto zvieratá, tieto ploty často nedokázali preskočiť. Veľmi veľa sme ich videli uhynutých, vlastne zaseknutých na tom samotnom plote. Veľmi veľa.
Na tejto fotke môžete vidieť, to je Ruta 40. Je to známa argentínska cesta, je to v obdobe takej americkej Road 66. Miestami je asfaltová, ale miestami prišli aj takéto šotolinové úseky. Toto bolo napríklad dĺžke 40 km, bolo to úplná katastrofa, ale sme to prešli úplne v pohode. Čo ale v pohode nebolo to, že na troch benzínkach nemali benzín. Kanistre ešte nám netrebalo naplniť, však to sme ešte v civilizácii, všetko je v poriadku, tak nám vyšiel benzín. Takže pri takomto parádnom výhľade sme zastavili a Robo nás išiel zachrániť s kanistrom a tu sme boli asi nejakú pol hodinku, kým prišiel. A čo je smutné konštatovanie, tak za tú pol hodinku nám zastavil jedno jediné auto, ktoré sa spýtalo, čo potrebujeme. Motorkári všetci nás úplne kašľali. Toto ľudia, čo boli v Rusku a poznajú to, tak tam by sa tento problém vyriešil do 5 minút zhruba. Tak túto to neriešil absolútne nikto. Pokračovali sme smer El Chalten, kde sme si nedali žiadnu túru, a to väčšinou ľudia chodia na tieto treky a podobne, ale my sme boli trošku leniví, takže sme sa tam len prebehli po meste. Dali sme si tam nocľah a doprali sme si parádnu večeru. Fakt to tam žilo, bolo tam extrémne veľa turistov rôznych národností a čo bolo dosť blbé, že sme sa poriadne nevyspali, pretože v noci prišiel taký extrémny vietor, že ja som bol na Ježiša v stane, som to tam držal od 3. od rána tyčky, aby sa to nepolámalo, o 5. sme to pobalili, takže toto bol najskorší štart vlastne celého výletu, nejaké 5. sme už sedeli na motorke, strašná kusa bola, pokračovali sme radšej ďalej, lebo ten vietor bol fakt extrémny. A dostali sme sa až k známemu ľadovcu Perito Moreno, ktorý sa nachádza v národnom parku. Voľa, kedy to bolo zadarmo, teraz sa tu platí vstupné zhruba 25 eur, ale je to úplne, úplne perfektné miesto, dá sa tam ísť aj loďou, každú chvíľu tam odpadávajú, kusy ľadu opadá to do vody, je to fakt veľmi, veľmi nádherné miesto. Ale loďku sme si nezobrali tentokrát, pretože ten ľadovec sa dal perfektne pozorovať z rôznych trás a týchto výhľadov, ktoré tam mali pripravené turistické chodníčko, takže bolo to úplne super. Pokračovali sme opäť na hranicu a tentokrát sme prešli do Chile, pretože sme mali na pláne dvojdňový oddych kvôli zlému počasiu, nejaké technické veci sa riešili, prali sme a podobne. A v mestečku Puerto Natale sme vlastne prečkali toto zlé počasie, nechali sme tam batožinu a vydali sme sa do národného parku Torres del Paine, ktorý je tiež veľmi známy. Odtiaľ sa robia takisto rôzne treky, rôzne túry sú tam, kto to má rád. My sme si to prešli na motorkách, úplne nám to stačilo, bolo to fakt úplne perfektné. Takéto fotky tam boli úplne, tam sa skoro nedala spraviť škaredá fotka, takže bolo to veľmi, veľmi pekné. Počasie sa nám trošku ale na záver dňa pokazilo, ale to vôbec nevadilo, lebo už sme to mali všetko za sebou, takže sme sa naspäť vrátili do hotela, kde sme mali odloženú batožinu, kufre a prečkali sme noc a pokračovali sme ďalej smerom na Punta Arenas. Mestečko Punta Arenas bolo pre nás veľmi dôležité, pretože odtiaľto sme potrebovali preplávať do ohňovej zeme trajektom. Vyriešil sa to veľmi rýchlo a v mestečku Porvenir sme našli malý, veľmi neútulný hotel, ale za to tam bola slovenská vlajka, tak to nás trošku potešilo. A celé toto mesto má spojito s Chorvátskom, boli tam všade vlajky a rôzne symboly, asi tu žila nejaká kolóna, alebo vlastne kolónia týchto pristahovalcov z Chorvátska, ale bolo to veľmi strohé mestečko. A ďalej sme pokračovali do mesta Rio Grande, toto je konkrétne majiteľ motokempu. A ten kempík je tak celý oblepený nalepkami, že už si začal lepiť na svoje auto, konkrétne túto lepí tú našu a hovoril, že ich tam má zhruba okolo 900. Je to tiež veľmi dobrý východiskový bod, motorkár čokoľvek potrebuje, tak tento človek 100% vyrieši. A tu sme už na najjužnejšom bode, prichádzame do Ušuaji. Počasie bolo síce príjemné, ale Robovi nejako nesvedčilo, preto sme si dali spoločnú večeru a Robo na ďalší deň odtiaľ pokračoval naspäť na sever. My sme boli v pohode. Takže sme sa vlastne ešte trošku pomotali a hlavne sme potrebovali zohnať zadnú pneumatiku, keďže na tom asfalte nám celkom išiel dole ten šťupel a zistili sme, že to nebude úplne jednoduché, pretože za zadnú gumu chceli zhruba 500 eur, čo sme neboli ochotní dať, takže sme vlastne zistili, že ten stav je ešte v pohode a budeme pokračovať ďalej. Navštívili sme najjužnejší park za samotnou Ušuajou, odkiaľ sa už vážne ďalej nedalo ísť pešo, ani na motorke, odtiaľ už jedine loďke tak do na Antarktídu. A tieto výlety ľudia nie sú úplne lacné, čo nám hovorili s nami, tak to vychádza okolo 4-5 tisíc eur, je to 10-dňová plavba. A nie je tam zaručené nič, keď sa pokazí počasie alebo niečo, tak bohužiaľ. Toto bol nás úplne najjužnejší bod celého výletu a odtiaľto sme sa vlastne otočili a pokračovali sme smerom na sever. A ďalej bude pokračovať teraz Niky. Takže dobrý večer, ja som sa ešte nedostala k mikrofónu, takže teraz sa zdravím. Tak ako Boris spomínal, s Robom sme sa rozišli, on išiel svojou cestou a my sme pokračovali smerom na sever a cez
opäť do Chile a opäť do Argentíny a dostali sme sa do mesta San Julián, kde sme si pozreli repliku Magellanovej lode, na ktorej objavil ohňovú zem. A na ďalší deň sme sa stretli s Robom a vydali sme sa na výlet na ostrov Tučniakov. Bol to poldňový výlet loďou, ktorý bol pomerne drahý. Vyšiel nás okolo 60 eur na hlavu, ale určite sa to oplatilo. Loďka nás najprv brala okolo voľne plávajúcich tuleňov a potom nás vylodili na ostrove Tučniakov, kde ich bolo plno. Boli všade. Vôbec sa turistov nebáli, mohli ste si ich odfotiť z metra, proste úplne, prišli úplne blízko k vám. Takže túto chvíľu sme aj využili a spravili sme kopu fotiek. Bol to naozaj zážitok, lebo obrovské mrože a tulene ležali na pláži, nám to pripomínalo nejaké, ako keď turisti sú na Sicílii vyvalení. Tam cez seba ležali, zbúchali sa plutvami, aj smrdeli dosť. A úplne blízko sa k ním mohlo prísť. A druhý druh tučniakov, ktorý tu bol, sa volajú už rockhopper, sa oni z výšky skáču do vody zo skál. Takže takéto scenérie sme si pozreli. No, neviem, prečo sú posunuté tie fotky niektoré. No nevadí, toto bol maják na tom ostrove. Tú noc sme si vybrali ako miesto na spanie stanovanie na takejto krásnej pláži s perfektným výhľadom. A pokračovali sme do mesta Comodoro Rivadavia, kde sme museli navštíviť oftalmológa, keďže Boris mal nejaký problém s okom. Našťastie to bol len jačmeň, takže dostal kvapky. Ale veľmi dobrý bol prístup lekára. Nakoľko sme boli zahraniční, tak sme museli zaplatiť nejakých 13 dolárov, ale za tú cenu sme mali vyšetrenie, perfektný prístup a dokonca aj lieky, ktoré boli v cene. A v meste Comodoro sme ostali 2 dni. Aj sme si chceli oddychnúť, aj sme museli riešiť nejaké to pranie a Robo mal narodeniny, takže sme to oslávili. A tu sme sa s Robom opäť dohodli, že sa rozídeme a každý pôjdeme svojou cestou. My sme museli zháňať pneumatiku za dnu a zistili sme, že Buenos Aires by mohli mať za celkom dobrú cenu. Čiže my sme si vybrali tento smer a Robo zase išiel druhým smerom vlastne po západnom pobreží. Čakali nás dva veľmi ťažké dni. V priemere sme spravili 900 km a sme prišli do Buenos Aires. Táto časť Argentíny a celkovo Argentína je taká malá Európa v Južnej Amerike. Je tam lacno, veľmi čisto a tento hotel v centre mesta nás vyšiel asi 56 eur na dvoch, na dve noci aj s raňajkami. Nasledujúci deň sme venovali prehliadke mesta Buenos Aires. No, toto je námestie a Casa Rosado. Je to prezidentský palác a fotka, neviem prečo, není vidno, ale je to známe aj z filmu Evita. Toto nie je Bratislava, ale Buenos Aires a je to najširšia ulica na svete. Samozrejme sme nemohli vynechať múzeum Evity. Evita je v celej Argentíne veľmi ikonická, majú tam strašne radi. A ďalej sme pokračovali do Uruguaju. Išli sme trajektom, opustili sme Buenos Aires a Argentínu a mali sme jediný problém, čo boli výstupné papiere pre motorku. Lebo v týchto krajinách Južnej Ameriky vždy dostanete vstupné papiere k motorke a na výstupe ich potvrdia, že áno, motorka opustila krajinu. Tak to sa nám nepodarilo na tomto trajekte vybaviť. Ale nakoľko sme vedeli, že ešte do Argentíny vstúpime, tak až tak sme to neriešili. A vylodili sme sa v Uruguaji v meste Colonia del Sacramento, ktoré bolo pekné, malé, historické mesto. A na noc sme kempovali na pláži v dedinke Kiu. Najprv sme si mysleli, že je to free camping, ale potom si od nás vypýtali nejaké peniaze a tak boli tam nejaké sociálne zariadenia, tak nevadí. Okúpali sme sa, veľmi sa nám tam páčilo a pokračovali sme cez pobrežie až do Montevidea. A v Montevideu sme sa stretli s našimi
známymi z Nových Zámkov a pozreli sme si tiež historickú časť mesta. Tu sú kamoši, išli sme na grilovačku, bolo to veľmi super. A navštívili sme múzeum Ande 1972. Toto múzeum je venované tragickej udalosti, ktorá sa stala v roku 1972, keď rugbyový tím z Uruguaju stroskotal v Andách a tí, čo prežili, bojovali vlastne o to, aby ich nejakého zachránili. O tom aj film. Je to celkom zaujímavé. Volá sa to, tuším, že Prežiť. Takže v múzeu sú všelijaké artefakty, čo vytiahli aj z toho vraku lietadla. Premietali nám aj dokument, kde boli interview s tými ľuďmi, čo prežili. Pokračovali sme ďalej po pobreží cez mesto Punta del Este. Uruguajské pobrežie pripomína trošku Monako. Uruguaj sám o sobe je dosť drahý a to pobrežie je fakt také luxusné, že vidno všelijaké drahé autá, obrovské hotely, kasína, krásne pláže. Po ceste sme videli vlnitý most a dokonca sme videli kruhový objazd na vode. Nemal žiadny väčší význam, bolo to asi len kvôli efektu. Ak niekto nevie, kde je Atlantida, tak je v Uruguaji. Potrebovali sme vymeniť olej, tak sme si vytipli túto motopredajňu, kde nám všetko aj vyriešili, boli veľmi milí. Dokonca nám nabalili nejaké reklamné darčeky, kľúčenky. A potom sme sa rozhodli, že budeme stanovať pri mori a vybrali sme si takúto opustenú pláž, kde široko, ďaleko nebolo nič. Jediným problémom bolo dostať sa cez dosť veľa piesku, čo nemám veľmi radi, lebo motorka není úplne prispôsobená na taký terén. Ale našťastie sa nám to podarilo a mali sme takýto perfektný nocleh. Keď sme sa išli okúpať, tak sme si povedali, že však nikto tam síce široko ďaleko není, ale my si zamkneme o motorku prílby, reťazov na bicykel. A až potom sme zistili, že nemáme kľúč od tej reťaze. Tak chvíľu sme panikárili, že čo budeme robiť. Už boli všelijaké alternatívy, že jak to odsvaknem, alebo že čo bude. A potom náhradný kľúč sme horko ťažko našli v náradí, takže malo to happy end. Ale okúpali sme sa, bolo to úplne super. Až ráno tam prišli nejakí rybári a pár kráv tam behalo, ale okrem toho nič. Pokračovali sme do vnútrozemia, kde sme stanovali pri jazere. Vyzeralo to ako obrovský park, ale bolo to super. Ale bolo strašne teplo. A čím viac sme boli vnútrozemí, tým bolo teplejšie. A tým bola tá krajina, alebo celkovo oproti tomu, čo sme videli na pobreží, tak vnútrozemie je dosť pustošené. Už nie sú také kvalitné cesty. Väčšinou sú tam len nejakí kouboji a pasienky a kravy, ale drahota ostáva. Prešli sme hranicu späť do Argentíny a po ceste sme našli túto nemeckú kolóniu. Toto bola reštaurácia, ktorá bola dosť gíčová. Boli tam figurky zo všelijakých známych filmov, cez Simpsonovcov, Chuckyho, Godzilla tam bola, sme sa pofotili a vnútri predávali domáce kompóty, med, ale aj zbrane. Tak z chvíľku sme sa tam zabavili. Na noc sme sa ubytovali v takomto domácom kempe u nejakého uja. Ako nebolo to žiadny luxus, ale bolo to lacné a išlo sa tam cez takýto rozpadnutý most. A prichádza jeden z highlightov výletu, čo sa nám veľmi, veľmi páčilo, čo sme veľmi chceli vidieť. A to sú vodopády Iguazu. Prišli sme tam akurát na Valentína. A vodopády si môžete pozrieť dvoma spôsobmi. Buď sa prejdete po parku cez náučné chodníky, ktoré sú tam vyznačené, alebo sa prejdete loďkou. A keďže bol Valentín, tak všetky loďky boli vybukované, takže to sa nám nepodarilo. Ale tú trasu na pešo, to sme si všetko prešli a bolo to fakt úžasné a veľmi, veľmi pekné. Zvieratka tam behajú všade, hlavne opičky. A tieto akurát krmili nejakí nezodpovední turisti, tak sme ich aspoň odfotili. A v noci sa strhol obrovský leak. A podarilo sa nám ubytovať chatke. A kým sme si išli nakúpiť, čo bolo asi 100 metrov od ubytka, tak sme do nitky zmokli. No a keďže sa nám nepodarilo
pozrieť si vodopády na loďke, tak sme si povedali, že si pozrieme z helikoptéry. Prešli sme do Brazílie a veľmi rýchlo sme našli agentúru, ktorá tieto výlety robí. A v prepočte asi za 90 eur na hlavu nás zobrali helikoptérou. Celý prelet trvá zhruba 10 minút, ale je to nezabudnutelný zážitok. Iguazi z vrchu. Po ceste z Brazílie, keďže to boli len pol dňa a ponáhľali sme sa ďalej do Paragvaju, ale objavili sme Movie Car Múzeum. Bolo to múzeum fakt na úrovni a bolo tam veľa replík aut z rôznych známych seriálov a filmov. Ako napríklad Eleanor, Walking Dead, Mr. Bean, DeLorean's Back to the Future. A tu sme už v Paragvaji. Prekročili sme crazy hranicu, na ktorej chodili skútre hore dole a prevážali turistov. Bol tam fakt chaos, ale v Paragvaji sme mali vytipovanú pneumatiku. Už dopredu sme to dohadovali cez internet. Prišli sme do servisu. Servis bol fakt na úrovni. Vymenila nám pneumatiku a všetko so servisom aj s vyvažovaním nás stálo menej, ako by nás stálo na Slovensku. Samotný Paragvaj nás veľmi neuhúril. Nebola to ani drahá krajina, ale tak dokopy tam nebolo nič až také veľmi zaujímavé. Jediné, čo nás zaujalo, bola vodná elektrárna Itaipu a k tomu vie Boris povedať bližšie. Táto elektrárna je tým známa, že svojou produkciou elektrickej energie súperi s čínskou elektrárňou Biusov prvé a druhé miesto, takže niektoré roky to bol aj najväčší producent elektrickej energie ako z vody. A nachádza sa priamo na rieke, ktorá je hraničnou riekou medzi Paragvajom a Brazíliou. Mali sme tam súkromnú exkurziu, keďže o 7 ráno sa tam nikomu v pondelok nechcelo ísť, takže sme mali najprv súkromný film v súkromnom kine a potom sme mali súkromného sprievodcu so súkromným autobusom, ktorý nás previedol po tej samotnej hrádzi a ukázali nám nejaké tie zaujímavosti, ale veľmi sa tam nedalo zastavať, keďže to bolo, jednak je to takáto dosť strategická stavba na tej rieke a jednak to je aj hraničné pásmo, tak sme si to mohli pofotiť iba z toho samotného autobusu a museli sme potom pokračovať ďalej. Teraz sme pokračovali do hlavného mesta Asunción, kde je totálna absencia kanalizačného systému a po 10-minútovej búrke tam boli obrovské potoky rieky po celých uliciach, takže bolo to úplne šialené. Tam špliechala voda do 2-metrovej výšky, sme boli totálne mokrí. Ale v samotnom meste sme si pozreli iba zo pár pamiatok, je to dosť také schátralé mesto, by som to tak nazval. A odtiaľ sme vlastne pokračovali smerom znovu do Argentíny, kde sme sa mali potom znovu spojiť s Robom. A toto sme išli konkrétne riešiť nocľah. Akurát, že nám došla hotovosť. Kartou sa platiť nedalo, tak sme vymysleli fintu, ako získať hotovosť. A to bol fakt, že sme tankovali na benzínke ľuďom do motoriek a do aut. Platili sme to kartou a oni nám potom dávali vlastne za to cash. Dopadlo to dobre a my sme sa ubytovali. A na ďalší deň sme potom pokračovali smerom na mesto Salta. Toto je napríklad normálna benzínka, ktorú nájdete na Google mapách. Dostali si tam kúpiť benzín, teda je to vlastne, oni tam volajú nafta, ale je to v skutočnosti benzín a takisto tam bola dostupná aj koka. Takže všetko, čo motorkár potrebuje. V meste Salta sme si pozreli nejaké pamiatky. Niky mala vytipovanú jednu starú múmiu, ktorá sa veľmi zachovala vďaka chladu. A odtiaľto sme vlastne pokračovali ďalej smer Paso de Chama a prekračili sme hranice do severného Chile. Aby to nebolo také jednoduché, tak sme boli v nadmorskej výške 1300 metrov. A vedeli sme, že nemáme nastúpať do nejakých nezmyslov, do 4 km a podobne, ale mali sme tam pripravený plán. Rýchlo to prebehneme a budeme spať znova v San Pedro de Atacama, čo bolo 2600 metrov nadmorská výška. Iba, že sa stala taká maličkosť, trošku sme sa zdržali napríklad na saláre, trošku s tankovaním a s nejakými drobnosťami a prišli sme na hranicu večer o 6 a tu nám pred nosom zatvorili. Zrazu sa stalo to, že sme tam zostali na hraniciach, v nadmorskej výške 4100 metrov nad morom. Koku sme vyhodili. Aj tak by nám asi nebola pomohla. Našli sme si tu malý hotel, v noci mrzlo, bola tam strašná zima. Celé deň bola jediná benzínka, ktorá splňala účel úplne všetkého. Tam boli potraviny, tam sa chodilo jesť, tam sa tankovalo, tam sa zastavovali autobusy. To bolo úplne, že meka celé dediny boli proste benzínka. Aj bolo asi dobre, že nás tam nepustili, pretože sme cez deň nastúpali, keď sme hranicu nedalšie deň prekročili do nadmorskej výšky takmer 5 km, čo by nebolo asi po tej 18. hodine večer úplne príjemné, tam by bola fakt asi strašná zima. Toto sme mali takú debatu, či to naozaj bola koka, alebo to bol bobkový list, lebo nám to vôbec nepomáhali a tie hlavy nás boleli aj naďalej, takže túto záhadu sme nerozlúskli.
Ale cez Paso de Chama sme prešli parádnymi výhľadmi. Bolo to úplne, úplne úžasné, to sa nedalo ani popísať slovami. A bol tam strašne riedky vzduch, takže sme tam jazdili nejakých 150 km za hodinu a som si pripojil, ako keby idem 60. Úplná parádička to bola. A ako sme potom klesali smerom dolu do San Pedro de Atacama, tak sa nám aj nejaké tieto zvieratka naskytli. Trošku to tam ozelenilo, už to nebolo len také celé kamenné. A vlastne sme sa túto stretli s Robom. Samotné mestečko San Pedro de Atacama je východiskovým bodom aj do Bolívie. A o jeden deň sme sa tu minuli vlastne s Vojtom Lavickým, ktorý tu bol s chalami z Čiek na motorkách. Robo sa s nimi stihol stretnúť, my nie. A vlastne dali sme si tu spoločný nocľah s Robom, prehodnotili sme ďalšie plány. A na ďalšie dnes sme sa s Robom opäť rozdelili, pretože on už mal Antofagastu a púšť prejdenú a pokračovať ďalej do Bolívie. My sme potrebovali riešiť nejaký ten servis, takže sme sa cez mesačné údolie, cez obratník Kozorožca dostali do mesta Antofagasta, kde sme mali typ od Vojta. A menili sme tam vlastne reťazový kit a podarilo sa nám aj zvariť chladič, ktorý tiekol už od Uruguayu, ale tiekol iba na šotoline a offroade a to sme teraz moc nejazdili, tak sme to ani nejako veľmi nepotrebovali rýchlo riešiť. Ale všetko sa nám to podarilo spraviť. Na ďalší deň sme si pozreli ruku púšte, čo je veľmi známy monument v Chile a vracali sme sa opäť naspäť do mestečka San Pedro de Atacama, kde sme čkoc a na ďalší deň sme sa vydali do Bolívie. Celkom paradoxné bolo, že na hraniciach s Bolíviou, keď sme tam boli okolo 8 hodiny rannej, tak tam boli strašné fronty, my sme tam čakali asi 3/4 hodinu, kým pozreli pasy. Nemali tam ani počítač, do nejakého zošitu si niečo zapísali, ale chceli vidieť COVID preukaz. My sme tieto COVID pasy ani sme to nemali už vytlačené, ani sme nevedeli, kde to je. Niky niečo vyhrábala v mobile, tak dvakrát ukázala jeden a to im stačilo a pustili nás ďalej. Takže vlastne to ani poriadne nechceli vidieť. Z tejto strany. Z južnej strany, ako sa vstúpi do Bolívie, je tam národný park, je tam celkom drahé vstupné na to, že Bolívia nie je až taký drahý štát, tak tam vstupné bolo myslím, že nejakých 28 eur na osobu. A je to totálne šotolina, je tam jemný prach, je to, neviem, či to bolo sopečného pôvodu, ale strašne ťažko sa tam jazdilo, pretože miestami to bolo tvrdé, miestami sa to bortila tá motorka do toho, my sme boli strašne preťažení a ako tá jazda bola veľmi komplikovaná. Toto konkrétne sme išli cez púšť Salvadora Daliho, okolo takýchto rôznych lagún sme tam išli. Pokračovali sme smerom cez vyschnuté jazero, neviem, či to je dobre vidno, bolo to strašne ako kamenisté a mali tam veľmi vysoké teploty. Kompletne celý deň v tom offroade nám dal zabrať a pri jednom takom zjazde dolu sme sa celkom slušne vysypali, mne uskočilo predné kolesa, padli sme, Niky sa tam buchla hlavu do nejakého obrovského balvanu, sme tam padli, motorka sa tam vykotila do takého jarku, takže sme sa tam trošku museli pozbierať. A pokračovali sme potom do jedinej dedinky po ceste, tá dedina nemala ani len meno. To vyzeralo ako ruina. V obchodíku sme si tam kupovali jedlo s tým, že sme museli povedať, čo chceme cez mrežu. A tieto potraviny nám veľmi nešli, takže sme sa poriadne ani nenajedli. Mali sme tam ešte jeden taký celkom smelý plán, ktorý celkom nevyšiel. A to bola sopka u Trunku, kde sa dá dostať motorovým vozidlom nadmorskej výšky 6000 m nad morom, čo je vlastne najvyššie položené asi miesto na svete, kam sa dá dostať na motorke alebo na aute. Keďže sme boli celkom zničení aj z toho pádu, aj zo samotnej tej celé tie kufre sme síce nechali na ubytku, ale vôbec nám to nepomohlo. Takýmto pieskovým úsekom sme sa predierali asi nejakých 7 km z 30 a nakoniec sme to pred jedným brodom vzdali a otočili sme to, lebo už sa blížil večer, boli sme fakt unavení, takže sme to nechceli zbytočne riskovať, že tam sa niečo stane. Takže možno na budúce. Toto sme boli v našom ubytovaní. Jedli sme tam smutného tuniaka, ktorého sme si dokázali v tom obchodíku vypýtať a zrazu tam nabehli proste ľudia, kopec posádok z rôznych džípov a začali im tam na stole nosiť obrovské misy s jedlami. My sme nechápali, čo sa deje. Tak nakoniec sme zistili, že to boli vlastne dopred dohodnuté expedície z okolitých štátov, napríklad z toho Chile, tam vozili turistov a oni to mali všetko dopredu zajednané. Tak sme sa tam smutne tvárili a dostali sme nakoniec polievku a nejaké tie zvyšky od vedľajšieho stolu, tak sme sa aspoň normálne najedli. Ďalší deň bol docela ťažký, lebo to začalo zase tou šotolinou a bolo to veľmi, veľmi nepredvídateľné. Bol tam strašne jemný piesok a toto trvalo asi 50 km. Ja som sa odtiaľ chcel teleportať, tu sa nedalo ísť rýchlo, ani pomaly. Tam nás obiehali džípy, tam boli kúdoli prachu, tam bola roleta. Tuto, kým ma bavilo, tak som napočítal zhruba 50 potenciálnych príležitostí, ako sa tam vyvaliť niekde do toho piesku. Našťastie to dopadlo dobre a nevyvalili sme sa. Natankovali sme, bol to asi benzín, motorka fungovala, cenu sme ani dopredu nevedeli, dačo sme im zaplatili a išli sme ďalej až do mestečka Uyuni. Takéto výhľady tam boli úplne bežné, už sme sa pri tých plameniach ani veľmi nezastavovali, bolo to fakt ako veľmi pekné, ale v mestečku Uyuni nás už čakal Robo a dali sme si opäť spoločné stretko,
Pochodili sme tam tie najznámejšie veci. Jednou takou známou pamiatkou je vlastne cintorín vlakov, ktorý tam je od 20. storočia. A pokračovali sme na ďalší deň na najznámejšie miesto. Je to tiež jeden z highlightov výletu, je to Salar de Uyuni. Je to najväčšie solné jazero na svete. Jazdil sa tu aj Dakar. Miestami je pod vodou, miestami nie. My sme konkrétne v takej období, že tam trošku vody bolo, ale to nám ako nejako veľmi neprekážalo. Ono to je obrovská, obrovská slaná plocha. My sme do toho vlastne zašli nejaké 2 km, tam sú tie najznámejšie monumenty. Pozreli sme z tejto vlajky, Dakarský monument, porobili sme zo pár bláznivých fotiek a pokračovali sme vlastne naspäť na cestu, keďže ďalej nás to neťahalo, lebo sme tam nemali nič ako vytipované z tých ďalších monumentov, ktoré sa tam nachádzajú. Niky sem tam išla takto po vode, tej vody tam bolo tak do 20 cm a motorke to dalo celkom akože zabrať. To ešte uvidíte na ďalších fotkách. Zo pár fotiek z perspektívy, inak toto tam za poplatky tam robili rôzne takéto halúzne fotky, mali tam rôznych dinosaurov pripravené kadejaké kulisy, takže sa tam dalo šantiť do nekonečna. My sme mali vlastnú choreografiu, Niky to niekde okúkala, tak sme si porobili zo pár fotiek a pokračovali naspäť ceste. Motorka vyzerala nejako takto. My sme to samozrejme hneď išli riešiť, takže sme to opláchli prvou vapkou, čo bola hneď 3 km odtiaľ, toto bolo síce pekné, ale tá sol tam už nejakú tie stopy zanechala, takže niektoré šroby sa budú podľa mňa trhať a tie brzdové kotúče tie sú za pol dňa hrdzavé, tak ja som ich potom pri zaparkovaní motorky natrel celé vazelínom a uvidíme, čo tam nájdeme, ak to tam nájdeme o rok, ale ešte nepredbiehajme. Ďalší deň sme pokračovali do banického mestečka Potosi, cez úžasné serpentínky a cez hory, bolo to veľmi pekné. A v tomto banickom mestečku Potosi sa dá ísť na exkurziu do bane, čo sme sa bohužiaľ dozvedeli až neskoro. Je to 6-hodinová exkurzia, nemali sme to dopredu zajednané, takže to isto možno, že na budúce. Ale podarilo sa navštíviť aspoň mincovňu, čo bolo tiež veľmi, veľmi zaujímavé. Ďalej sme cez hory pokračovali smer do mesta Sucre. Toto bol konkrétne niekde cestou, kde sa s nami chceli veľmi odfotiť z reštiky, kde sme obedovali. Dali sme si jednu z posledných stanovačiek, lebo sa nám potom celkom zhoršilo počasie a nejaké ďalšie komplikácie sme mali, takže sme to dopredu nevedeli, ale od tohto momentu sme nestanovali veľmi dlho, možno, že snáď aj mesiac a pol sme vôbec nestanovali. Ale tuto to bolo ešte celkom príjemné, dopredu sme si pekný večer, nejaké to občerstvenie a od rána to počasie už bolo takéto pochmurnejšie. Motorka začala vykazovať nejaké známky problémov. Po naštartovaní zhasla, nedala sa naštartovať bez plynu. Tak som to neriešil, štartoval som to proste s plynom. Nakoniec to malo asi spojito s palivovým čerpadlom, ktoré nám nasledujúci deň odišlo, keďže na toto sme už boli pripravení, vedeli sme, že Toyota Yaris má rovnaké palivové čerpadlo ako Yamaha. To sme si kúpili dopredu, bolo to úplne v pohode, vymenili sme to. Potom nás chytil ľadovec zase a búrka, prečkali sme to v novostavbe a celý tento časový sklo spôsobil to, že sme vlastne do mesta La Paz prišli vo večerných hodinách a nebolo to tam úplne easy, ale o tom vám povie ďalej Niky. Tak La Paz je jedno z najvyššie položených hlavných miest na svete. A je zaujímavé aj tým, že jedna časť mesta má výškový rozdiel oproti druhej asi 800 metrov, plus minus. Čiže, no a keď sme tam v noci prišli, po búrke a mokrý, tak samozrejme Google Maps nám vyhodilo najkratšiu cestu na ubytovanie, ktorá sa na dva pokusy nepodarila, lebo končila schodami. A na tretí pokus to bol také klesanie, že sme uvarili brzdy. Ale tak nakoniec sme šťastne došli na obytko a druhý deň, no toto je pohľad vlastne na La Paz z hora a úplne dole sme mali ubytovanie. Druhý deň sme venovali prehliadke mesta, kde sme si pozreli najznámejšie pamiatky, katedrálu. Prešli sme sa lanovkou, ktorá sa nazýva Teleferico a nahrádza verejnú dopravu v La Paze. Za naozaj veľmi smiešnú sumu sa dá nastúpiť do tej lanovky ako do autobusu a prejdete si dráhu, ktorú si zvolíte. Tak my sme si prešli asi dve, bol to zážitok. A nemohli sme vynechať trh čarodejníc. Na tomto trhu sa dajú kúpiť aj bežné suveníry, ale aj všelijaké lektvary, bylinky, prísady do lektvarov, sušené lamy, hocičo, amulety. Vidno sušené lamy, tam tu sú tej miske nejaké mláďatá. Chalani si tu dopriali skrášlenie obidvaja. Boris si musel vybrať účesť z obrázku a robotu mal jednoduchšie. Na druhý deň sme sa vybrali na cestu smrti.
Cesta smrti bola voľakedy sprístupnená aj autám a keďže veľmi úzka a je vlastne vytesaná do skaly, pri predbiehaní alebo obiehaní, míňaní sa autá veľakrát, padli do tej priekopy, áno. A preto sa to volá cesta smrti. A myslím, že aj Top Gear navštívil tento úsek. My sme začali na severe. Takto to vyzerá. A dostali sme sa až do tohto bodu, kde sa dosť rapidne začala cesta zhoršovať. A išli nám oproti nejakí cyklisti a tí nám zabudli povedať, že tady určite neprejdeme ďalej, lebo tá cesta je celá zbortená. Takže tento úsek síce sme kúsok prešli a potom sme sa museli vrátiť. Robot išiel späť na ubytovanie a my sme si povedali, že si prejdeme kúsok aj z juhu. Takže takto nejak to vyzeralo. A na druhý deň sme sa vybrali už pred Zlapazu a pokračovali sme do Tiavanaku. Je tam archeologický komplex Pumapunku, je to bývalé inské mesto, veľmi zaujímavé z archeologického pohľadu. Brána slnka. Je to zaujímavé hlavne tým, že nevedia archeológovia odhadnúť, kedy bolo toto mesto vystavené, nevedia ho presne zaradiť, v ktorom storočí. A samotné tie balvany, ktoré tam sú, sú veľmi úžasne opracované s takou technológiou, ktorá je veľmi otázna, že ako vznikla. Po tomto bode nás čakali najťažšie hranice medzi Bolíviou a Peru. Veľmi dlho sme tam čakali. Bolo dosť zložité dostať sa cez ne, keďže vtedy v Peru prebiehali nepokoje politické a ľudia si robili zátarasy. Takže nakoniec nás pustili do Peru iba na vlastnú zodpovednosť. A hneď ako sme prekročili hranicu, po 50 metroch alebo po 100 metroch bola prvá závora. Tieto záterasy vlastne vyzerali tak, že miestni ľudia si tam buď natiahli špagát alebo nanosili hlinu a nechceli nás tam pustiť. Ale samozrejme peniaze riešia všetko. Toto je prvý večer v Peru pri jazere Titicaca. Pán domáci, u ktorého sme sa ubytovali, nás na káričke zobral na večeru. Toto je jediná fotka Titicaca, ktorú máme. Keďže najviac záteraz a nepokojov bolo okolo tohto jazera, tak sme si povedali, že čím rýchlejšie sa ťa chceme dostať. A shodou okolností sme na ubytovaní, kde sme boli, spoznali nášho nového kamaráta Kelvina, ktorý bol Peruánec a práve sa vracal domov z výletu so synom. A v podstate sme sa s ním združili a dohodli sme sa, že pôjdeme spolu cez tie zátarasy. Predsa len on vedel po španielsku, bol domáci, vedel to lepšie vyjednať. A je s ním Kelvin a jeho syn. Okolie Titicaca je veľmi nádherné, sú tam krásne scenérie. Tu sme odfotili zátarasu, takto nejak to vyzeralo. Nanosená hlina domáci. Väčšinou buď celý peniaze, alebo nám povedali, že máme počkať hodinu a potom nás pustia. Keď sme už prešli ten najhorší úsek, tak sme si dali rozlúčkový obed s Kelvinom. Vtedy som ochutnala morské prasiatko. Je to celkom dobré, chutí tak králik. A samozrejme, všade sme pili Inka kolu, to je národný nápoj Peruáncov. Ďalej sme pokračovali k pobrežiu a dopriali sme si krásne výhľady. A obed v reštaurácii, no toto kura bolo úžasné, ako strašne bolo dotieravé, nedalo nám pokoj, keď sme obedovali. A dokonca to bol kanibal, lebo keď nám pobadali nejakého kúsky kura, tak ono to zjedlo v pohode. No. A mal úžasný účes, tak sme si ho odfotili. A dopriali sme si oddych pri oceáne, trocha sme sa okúpali a ďalej sme sa vybrali do mesta Arequipa, kde sa nachádza múmia z 15. storočia, ktorá je tiež veľmi v dobrom stave zachovaná kvôli tomu, že bola zamrznutá v pôde. Tam som išla sama do toho múzea, chalani nechceli a bohužiaľ sa tam nedalo fotiť. Ale ďalej sme si to nasmerovali do Cusco. Cesta bola veľmi krásna a prišli sme do mesta Cusco, ktoré je vlastne kultúrnym centrom Peru.
Je tam niekoľko chrámov, krásne námestie, pobehali sme si pamiatky, odfotila som sa za alpakou a nemohla som vynechať Sakhasuaman. Je to inkská pevnosť, ktorá je stavená z obrovských balvanov, ktoré do seba zapadajú tak, že medzi ne neviete ani strčiť ani list papiera. A nemohli sme vynechať ani areál 21, kde sú všelijaké modely a atrapy mimozemšťanov. Je to saranda, ja sa tam pofotiť s tým. Tu sme sa s Robom zase rozdelili, on si išiel svojou cestou a my sme si chceli pozrieť Salinas de Maras. Sú to bazény so slanou vodou, v ktorých sa ťaží sol. A pokračovali sme do Ollantaytambo, kde sme sa opäť stretli s Robom. Ollantaytambo bol pre nás východiskový bod na ceste za Machu Picchu, lebo do Machu Picchu sa nedá dostať na vlastnej motorke ani s žiadnym iným prostriedkom, jedine pešo alebo vlakom. Vlak štartuje z Cusco alebo odtiaľto, tak my sme si vybrali toto. A ráno o 5 sme nastúpili na vlak, ktorý stál 50 eur na hlavu a vyložil nás v mestečku Aguas Calientes, odkiaľ sa robia exkurzie autobusom do Machu Picchu. Čiže tu sme si zase museli zaplatiť autobus a ešte predtým sme si museli zaplatiť lístok do Machu Picchu, kde sme si dopredu museli zvoliť, po akej trase pôjdeme v tom komplexe, lebo bolo tam niekoľko na výber a keď už jednu zaplatíme, tak už nemôžeme výjsť z tej trasy, ktorú máme zaplatenú. Ale podarilo sa nám tam dostať. Určite sa to oplatí vidieť. Za také 3 hodinky sme si to celé prešli. Nebolo tam ani tak veľa ľudí, ale bolo to fakt super zážitok. Povinné fotografie. Prítulné lamy. Tie si tam robili selfie s každým turistom. Toto je to mestečko Aguascalientes. Po obede sme sa chceli vrátiť do Ollantaytambo opäť vlakom, lenže poobedný vlak stál 150 eur na hlavu. Tak sme si povedali, že počkáme a o jednej v noci sme išli za 50 eur na hlavu. Tu sme sa s Robom opäť rozdelili. My sme si išli svojou cestou, pretože sme chceli navštíviť mesto Nazca. A po ceste sme objavili destilérku, kde pálili z cukrovej trstiny alkohol. Nebol to rum, ale bolo to niečo ako domáca, ochutená medom. Bolo to zlé, no ochutnali sme. V jednom malom mestečku sme sa na večer ubytovali a bolo zaujímavé, že tam nemali žiadne iné reštaurácie, len Číňanov. Tak sme išli na Čínu a poprosili sme ich, že či by nám vedeli zabaliť risotto, čo nám vystalo. Tak riešili to štýlom, že nám dali do ruky sáčok. Tak sme si zabalili. No. A ešte sa tu stala taká vtipná príhoda, že v noci začal pretekať záchod. A vecko bolo vlastne tak, že bola stena a hneď pritom bola posteľ. Čiže no strašne počuli, že ako buble a rachotí vecko a nevedeli sme spať. No tak Boris išiel na recepciu, že to vyrieši. No, samozrejme na recepcii 24-hodinovej nikto nebol. A cestou späť si všimol nejaké ventily, že tak ich skúsi zatiahnuť, že niečo bude. No tak zatiahol všetky a keď došiel hore, tak prestalo to bublať. Tak my sme boli radi, spali sme. A ráno sme sa zobudili na nejaké výkriky, že akva, akva. No a celý hotel riešil, že prečo nemajú vodu. No tak vysvetlo, že Boris zastavil vodu v celom hoteli a trvalo im do 9, kým to zistil, že čo sa stalo. Ale my sme sa vyspali. Tak, dorazili sme do mesta Nazca. Samotné mesto je nič moc. Ako je tam fakt špina ako v celom Peru. To som aj zabudla povedať, že v Peru sú strašná špina. Ako smeti sú všade vážne. Ako poriadok je iba len na tých najhighlightovejších pamiatkách, ale inak tam bordel. Pamätám si, že keď sme prechádzali most cez rieku, tak tie rieke boli haldy plastov a mŕtvoly nafúknutých psov. No proste hrozné to bolo. Ale toto sme chceli hlavne vidieť tie obrazce, ktoré sa nám podarilo
Toto je tiež niečo s fotkou, nevadí. Toto sa fotilo z výhľadovne, ale potom sme si povedali, že si doprajeme opäť výlet cestnou, ktorá nás, s ktorou sme preleteli vlastne nad tými úsekmi a videli sme 13 obrazcov. Toto je vnútri v lietadle. Krúžku, asi to trošku vidno. V krúžku je obrazec papagája, toto je astronaut, opica a kolibrík. Ale bolo ich 13, tak niektoré sa nám podarilo odfotiť, niektoré nie. A ďalej sme pokračovali do mesta, ktoré sa volalo Laguna de Huacachina. A jedná sa o najväčšiu pieskovú dunu na svete. A pod ňou je takáto oáza. Je to dosť turistická záležitosť, za vstup sa platí. A chvíľku sme šlapali na tú dunu pešo, ale potom sme si všimli, že sú tu buginy. Takže za nejaký smiešný poplatok nás previezli po tej dune. A bola to fakt zážitok, lebo akože Ujo išiel rýchlo, preskakoval, tam užili sme si to veľmi. A prekvapením bolo vidieť sandboardy. Takže trošku sme si aj zašmíkali. A toto je klasické Peru. Toto bol výhľad z hotela. Riešili sme servis, opäť sme menili olej. Toto je predmestie Limy. Bola tam hrozná doprava, zápcha, veľmi, veľmi nedisciplinovaní vodiči a bordel, strašný bordel. Takže ani sme nemali chuť pozrieť si nejaké pamiatky v Lime. Chceli sme odtiaľ rýchlo vypadnúť. Zvykneme hovoriť, že najlepšie na celej Lime bola tá bageta na tejto benzínke. Toto by mala byť jedna z pamiatok Limy. Mal by to byť najväčší nástenný obraz na svete, ktorý je vlastne vyskladaný ako mozaika z tých farebných stien domov. V meste Baranka sme sa opäť stretli s Robom. Bolo to veľmi pekné prímorské mesto, ktoré tu si Peru u nás zlepšilo reputáciu. A ochutnali sme aj miestne národné jedlo ceviche a kukuričný nápoj, ktorý sa vyrába z fialovej kukurice. Je to veľmi chutné, je to sladké. A okúpali sme sa konečne. A pokračuje Boris. Tu sme mali jednu takú trošku srandovnú, ale neúplne príjemnú skúsenosť. Raz museli prísť aj policajti. Tak nás zastavili akože za rýchlosť. Vyšiel som asi 70, netušil som, že aká tam je vôbec predpísaná rýchlosť. Samozrejme, koľko si išiel? Ja neviem, 62. Jo, to keby ideš menej, tak je to v pohode, ale 62 už není v poriadku, takže pokuta. Najprv vytiahol nejaký slovník a odtiaľ vypočítal, že nemáme SOAT, čo sme sa potom dozvedeli, že vlastne poiska a tá rýchlosť a že 950 eur v prepočte. Tak som úplne vybuchol do smiechu, fakt som to nevedel udržať. A potom začalo kolečko, že dobre, tak či viem po španielsky? Nevieme. Po anglicky? V tom prípade, keď sa niečo takéto deje, neviem ani po slovensky, skoro ani rozprávať neviem. Tak vybral vlastný telefón, keďže my sme nemali internety a začal prekladať. No to do translátoru dával takým štýlom, že nám to preložilo, že či chceme hlasovať za sodík, vaša motorka nemá sedadlo a takéto nezmysly. Tak sme začali hrať túto istú hru. Bola, čo sme tam napísali po anglicky, trošku sme tam dali blbočiarky, nemu to prekladať tiež úplne nezmysly. Zhruba za hodinu, čo sme tam strávili, už popukta klesla, lebo sme im ukázali nejakú neplatnú poistku z Argentíny. Že dobre, už len 450 eur. Chce nakoniec, že nemáme prachy. Že bankový prevod. Tak keď na nás skúšal, že bank transfer, si, transfer Ekvádor. Vtedy si povedal, že toto sú úplný magori, že dobre, že choďte. Tak sme ešte na silu sme ešte vrazili im do ruky nejakú našu motonálepku a pokračovali sme ďalej a zjedali sme to originálne, že z 950 eur na nulu. Mali sme ale nejaké ďalšie problémy a to boli žalúdočné. Za ďalší dnes sme buchli nejakých 650 km a podvečer som, jak som položil nohu na zem, tak som cítil, že bude nejaký problém. Takže dva dni sme skysli pred hranicami vlastne s Ekvádorom a dva dni som tam behal medzi Veckom a postelou. Mal som fakt vysoké horúčky, bolo to dosť nepríjemné, asi z nejakej vody alebo z niečoho podobného. A keď som sa pozbieral, tak sme sa dostali do Ekvádoru. Hranica bola úplne v pohode, bola to úplná rýchlovka. A tá krajina sa totálne zmenila. No, kandidáta tam mali s menom Hitler. Neviem, či to bol nejaký politik, alebo o čo tam išlo. Ale ľudia boli veľmi priateľskí a milí. Bola to úplne zelená krajina, ako bolo to fakt super, bolo tam lacno. Všelijaké plantáže, sme tam videli kakaovníky, kávovníky, banánové plantáže. Bolo to
veľmi perfektné a dostali sme tip od miestneho motorkára, teda od motorkára z Kolumbie, že Montanita je úplne crazy mesto, že tam treba ísť, že to je party mesto. A keďže ja som mal na ďalší deň narodeniny, takže potrebovali niečo takéto, tak sme sa do tohto mesta vybrali a dali sme si dvojdňový oddych a bolo to fakt úplne super. Bolo to veľmi na úrovni, veľmi čisté, krásne, všetko tam bolo úplne perfektné. Bolo to malé mestečko, veľmi veľa reštík, rôzne dobroty, takže tu sme si to fakt dva dni užili a nepohli sme v podstate ani prstom. Montanita. Náhodou sme sa s Robom znovu rozdelili a tentokrát nechtiac, lebo my sme nakupovali ovocie, on si nás nevšimol a prebehol nás. My sme si mysleli, že je pred nami, on bol v skutočnosti za nami a celé to dopadlo tak, že sme išli 20 km offroadu, že tam niekde vybehneme na hlavnú cestu. Nakoniec sme si prešli takéto úseky, Niky tam otváral závoru a prišli sme až k potoku a za tým bola vysoká hora, takže zhruba 200-metrový úsek nás delil od hlavnej cesty a museli vracať nejakých zhruba 20 km do takého blbého offroadu a šutrov, takže to nebolo úplne najlepšie. Z Robom sa stretli vlastne až večer v hoteli, čo sme sa dohodli, že kde vlastne budeme. Ďalšou zastávkou bol Rovník. Bolo to veľmi parádne miesto, sú tam fakt rôzne atrakcie, rôzne tie čiary, robia tam tie pokusy s vírom doprava, doľava, nejaké magnetické pokusy, takto, takže fakt celkom príjemné mesto to bolo. A ďalej sme pokračovali do Kolumbie. Samotnú Kolumbiu sme celkom odflákli. A určite sa nám plánujeme ešte vrátiť. A čo som zabudol povedať, tak vlastne posledný deň, ako sme boli v Ekvádore, tak sme vyrazili z ubytovania a išli sme po diaľnici. A Robo zabudol na ubytovanie veľkú oranžovú tašku, takú, čo človek neprehľadal. Tam mal kompletne peniaze a elektroniku. A na diaľnici, ak nás dvakrát chceli nejako divne zastaviť na mýtnej bráne, my sme nevedeli, o čo sa jedná, nakoniec nás odchytili. A nejako to oni proste im dali echo, že nech nás zastavia, že tam má fakt tie veci. Tak potom nám povedali, čo sa deje, tak Robo sa otočil pre tú tašku a všetko tam v skutočnosti bolo. Ja neviem, na Slovensku, keby sa takéto niečo stane, tak aj netuším, kam mám zavolať. A oni vedeli, ktorým smerom ideme, tak to fakt takto šikovne vybavili. A Robo nič nestratil. Do Kolumbie sme prešli jedným malým hraničným prechodom. Veľmi dobrá pracovná morálka tam bola. Na tejto fotke, keby je celá, tak vidíte, že sami sme sa vypisovali tip. To je vlastne temporary import permit pre motorku. Že keď tam má niekto niečo pokaziť, tak sme si to mali pokaziť sami. Ale nepokazili a v skutočnosti nás tam pustili. A toto bola jediná pamiatka, ktorú sme si pozreli. Bola to katedrála Zjavenia. Veľmi pekné miesto. Je to kostolík dole nad riekou. Je to síce celé pešia zóna, ale na motorkách nás tam v pohode pustili. Takže sme si obzreli toto miesto a cez hory sme pokračovali smerom do Bogoty. Príroda majú veľmi peknú. Ľudia ale neboli veľmi disciplinovaní. Tiež to mali nejaké zátarasy. A ľudia robili napriek, takže keď sa je zátaras uvoľnil, tak ďalší kamionisti zablokovali totálne cestu, nevedel nikto nikam odísť, bolo to celkom také šialené, ani podľa mňa sami nevedeli, čo sa tam deje. Prišli sme do Bogoty, našli sme si parádny hotel a keďže sme vedeli, že guma je už v prdeli, ktorú sme kupovali v tom Paraguaji, tak sme vyriešili ďalšiu. A tentokrát som išiel na istotu, keď sme vedeli, že nepôjdu žiadne offroady, tak sme tam dali Michelinku, ktorú máme odskúšanú a vieme, že to vydrží veľmi veľa kilometrov táto guma. Mali sme tu veľmi dôležitú úlohu. A to bolo odoslanie motorky, keďže medzi Kolumbiou a Panamou nie je cesta, takže vlastne tá panamerická diaľnica, ktorá ide z Aliašky do Argentíny, nie je úplne v jednom kuse, lebo tu je preseknutá, je tam úžina Darien Gap. A na tomto mieste sa dá ísť buď loďou, alebo lietadlom. Keďže na loď sme čas nemali, tak letecky to vyšlo nejakých 1250 eur na jednu motorku cca a za jeden alebo dva dní sme ju mali vlastne v Paname. Posledný deň sme venovali trošku oddychu, rozhodli sme sa, že ideme do mesta. Tak tu som prišiel prvýkrát na ceste o telefón, dúfam, že aj posledný na všetkých cestách. V autobuse mi ho vyťahli z vačku, ale takým štýlom, že tomu sa nedalo zabrániť. Proste ja som mal zazipsovaný vačok, ja som mal ruku na tom vačku, spravil som dva kroky dopredu, otočil som sa, ruka nebola na vačku, vačok odopnutý a telefón preč proste. Totálny profík. Horšie bolo, že tam boli všetky nezálohované fotky, takže toto sme potom vyskladávali z kadejakých internetových zdrojov, z foťákov a z kadečoho, aby sme to nejako dostali. A potom na ďalší deň prišla ďalšia rana. Išli sme na letisko, mali sme kúpené letenky do Panama City. Už všetky kontroly, všetko prebehlo, už iba nastúpiť do lietadla. Prišli za nami, odozdávame letenku. Kde máte letenku? Preč z Panamy. Vysmiate, nemáme, my sme motorkári, tu sú papiere, poslali sme odtiaľ to z letiska motorku. Ich to absolútne nezaujíma, nemáme letenku preč z Panamy, nejdeme do Panamy. Zavreli dvere. Snažili sme sa v tom chaose kúpiť rýchlo letenky, ešte najlacnejšie, aké budú pred Panamy, ktoré nevyužijeme. Nepodarilo sa to, odratali nám 3 minúty času, zavreli dvere, lietadlo odletelo preč.
My sme zostali 24 hodín na letisku, kúpiť sa ďalšie letenky do Panamy a kúpiť sa ďalšie letenky z Panamy, ktoré dopredu vieme, že nevyužijeme. Takže nálada bola asi nejaká taká pochmúrnejšia, ako vidno na fotke. Motorky sa nám podarilo vybaviť celý, napriek tomu, že bola veľká noc. Bol taký poldňový cirkus, kolotočke, že nám museli tie vstupné papiere vybaviť nie na hraničnom prechode, ale sa to vybavovalo vlastne na letisku. Bola tam nejaká dekontaminácia motoriek a takéto povinné veci, takže nám to zabralo zhruba pol dňa a my sme potom pokračovali smer Panama City. Panama City je úplne mesto, ktoré sem nepasuje. Je to financované Američanmi, som to fakt mrakodrapy všetko, je to úplná brutalita oproti zvyšku tej krajiny a je to všetko kvôli tomu, že tam majú ten panamský prieplav, ktorý sme takisto navštívili. Vstupné bolo dosť vysoké, nejakých okolo 17 eur to bolo. Robotov vzdal, my sme si to pozreli, no je to také väčšie gabčíkovo sa dá povedať. Ale je to celkom ako fajn. Pozreli sme konkrétne prejazd lode a bolo tam nejaká dokrutka, ako to stávali, koľko to trvalo, aké sú tam vlastne nejaké podmienky. A ďalej bude pokračovať Niky. Vošli sme do Kostariky, ktorá sa nám hneď zapáčila. Je to veľmi pekná zelená krajina s krásnou prírodou, cesty lemujú palmy. Je tam kopa amerických turistov a krajina je trošku drahšia. Ale nemohli sme si nechať uísť tieto gule, ktoré boli vyrobené v 8. storočí a dodnes sa nevie, prečo boli vyrobené, ale je ich po celej Kostarike asi 500 kusov. Vybrali sme sa k pobrežiu, chceli sme sa okúpať v oceáne a ubytovali sme sa v chatke v džungli. Bol to taký malý hotel a bola tam naozaj veľmi pestrá fauna aj flóra. Videli sme dokonca tukana, gekonov, veľmi veľa. A pláž bola súčasť národného parku, preto sa tam aj platilo vstupné. A behali po stromoch opice, biele a čierne. A domáci nám povedali, že biele bijú tie čierne. Pláž bola krásna, oceán bol teplý, podarilo sa nám aj okúpať ešte predtým, ako začala búrka, ktorá trvala celú noc, ale pršalo takým spôsobom, ako keď pustíte sprche vodu naplno a to celú noc takto pršalo. Ďalej sme sa pohli smerom na sever a po ceste sme videli krokodíle. Úplne náhodou prechádzali sme cez most a videli sme tam skupinku ľudí, ktorá niečo veľmi pozerá do vody a boli tam takéto obrovské krokodíle. Najprv sme si mysleli, že sú to atrapy, lebo ani sa nepohli, ale potom začali plávať. V Kostarike je veľa takýchto vulkanických prameňov. Je to teplá voda, ktoré sa veľmi ľúbia turisti kúpať a väčšinou sú spoplatnené. My sme však mali natyp na dieru v plote, kde sa chodia kúpať domáci zadarmo, tak sme to využili a pridali sme sa k ním. Bol to fakt zážitok, voda bola teplúčka a bolo tam dosť veľa ľudí. Robo nás čakal na parkovisku. Vymenil žiarovku, jemu sa nechcel kúpať. Prekročili sme hranici do Nikaraguji a spravili sme si poldňový výlet na ostrov Ometepe, na ktorom sa nachádzajú dva vulkány. Museli sme tam ísť loďkou a pobehali sme si ten ostrovček. Nikaraguji veľmi ľúbia tento šport, baseball. Hrali to na každom kroku. Ostrov mal veľmi peknú prírodu. Pojazdili sme si to a potom sme sa vrátili za Robom, lebo on išiel dopredu do mesta León. Najznámejšou pamiatkou v meste León je katedrála, ktorá má veľmi špecifickú bielu strechu, z ktorej je krásny výhľad na mesto. Pokračovali sme do Hondurasu. Honduras sme ako štát veľmi odflákli. V podstate sme tam boli asi len jeden deň, len sme cez neho prešli a kúpili sme si zrnkovú kávu, ktorá je tam fakt výborná. A pokračovali sme do El Salvador. Mali sme všelijaké informácie o tomto štáte, ako pohovorili nám, že tam vládnu gengy a že je veľmi nebezpečný, ale to boli iba rozprávky, ako v podstate to bolo veľmi v pohode, boli tam veľmi milí ľudia a nič nebezpečné ani podozrivé sme nevideli. A rozhodli sme sa, že sa okúpame v oceáne a našli sme si takýto plážový kemp. A tuto začínali problémy s motorkou, pretože nám za jazdy začal vynechávať motor.
To znamená, že nám klesli otáčky a na chvíľku sa vypol a keď Boris niečím pohrkal alebo s kľúčikom alebo niečo alebo opäť naštartoval, tak všetko fungovalo, ale vedeli sme, že už je nejaký problém a preto sa Boris aj venoval rozoberaniu motorky a hľadeniu. Ale samozrejme sme si oddych, aj oddych dopriali a trošku kúpania, ale toto sa už tvári nešťastne pri práci. Toto miesto nám odporúčali kamaráti tie zo Slovenska, ktorí tu boli niekoľko rokov dozadu na bicykloch. Ide o kúpeľný komplex, ktorý sa volá Alicante Hot Springs. Tento kúpeľný komplex obsahuje niekoľko bazénov, kde je termálna voda a my sme tam prišli na záverečnú. A keďže nám naši známi hovorili, že oni tam na noc prespali v stane, tak sme sa tam u domáceho vlastne domáhali toho, aby sme tam mohli ostať. Tak najprv s tým veľmi nesúhlasil, ale keď sme povedali, že vlastne aj naši kamoši tam na noc ostali, tak sa nechal presvedčiť a nakoniec za $50 sme tam spali v stane a vlastne celý komplex sme si prenajali. Okúpali sme sa, dopriali sme si pivo. Tieto bazény boli, fungovali tak, že úplne na kraji bola trošku studenšia voda a stále bližšie k nám bola teplá, až tuto, v tomto úplne prvom bazéne bola úplne vrelá voda. Ráno sa nám naskytol hneď takýto pohľad. Celý tento komplex bol v džungli, takže okolo sme počuli opice a všelijaké zvery. A veľké žaby tam skákali v noci. A ďalej sme pokračovali do Guatemaly, kde vlastne Robo nám oznámil, že on sa už ponáhla domov, takže naše cesty sa definitívne rozišli. On ťahal do USA a my sme si ešte chceli Guatemalu trošku viac vychutnať. No a vedeli sme o tom, že sa robia výstupy na sopku Acatenango, z ktorej je vidno na aktívnu činnú sopku Fuego, ktorá chrlí oheň. Túto exkurziu sme museli absolvovať cez agentúru, ktorú sme našli úplne náhodou, keď sme si hľadali ubytovanie. Tak sme narazili na jeden dom, kde sa svietila, boli tam auta, mysleli sme, že to je hotel, tak sme zaklopali. Tak oni nám oznámili, že nie, že nie je to hotel, ale že keď chceme, tak u nich môžeme prespať a že oni organizujú tieto výlety. Takže do 5 minút sme sedeli u nich v kuchyni, večerali sme a zoznamovali sme sa s babičkou, s mamou a s celou rodinou. Boli veľmi zlatí a pohostinní. A na druhý deň nás čakal 7-hodinový výstup na sopku. Bola to fakt strmá a veľmi náročná túra a my vôbec nie sme ten typ, ktorý by vôbec niekam chodil pešo. Takže sa čudujem, že sme sa na to dali a skoro sme zdochli, kým sme vyšli, ale vyšli sme. A privítal nás takýto pohľad. Ubytovali nás vlastne v takých búdkách oproti tej činnej sopke, ktorá fakt vybuchovala. V noci tam bolo vidno. Tak toto vyzeralo. Bolo to fakt úžasné. No, kebyže tam je tá fotka, tak vidno, akej búdke sme spali, ale není. Aj zísť tej stopky bolo rovnako náročné ako výsť, možno je horšie, lebo ten terén bol taký veľmi sypký a veľakrát sme sa aj vysypali, ak sme išli dole a boli sme fakt unavení a hľadali sme na druhý deň ubytovanie a našli sme tento hotel, z ktorého vysvetlo, že je to hodinový hotel, niečo ako bordel, ale tak nám to nevadilo, chceli sme sa len vyspať a tu sa nám podarilo aj vydrbať trošku z motorky. Lebo Boris zastavil akurát tak, že v žlabe pred parkoviskom a keďže mal takú svalovku, že nedokázal udržať motorku, tak ju pekne položil a ja som sa vzadu vysypala ako vrece zemiakov. Tuto je názorná ukážka, že ako sa nosia deti na motorke v Južnej a Strednej Amerike. Toto je ešte celkom fajn, lebo ten pán má to dieťa aspoň nosítku, ale väčšinou, čo sme videli, mali bábetka buď na riaditkách položené, alebo len tak v ruke. Alebo bežne bola 5-členná rodina, že 2 deti, manželka a ešte bábetko medzi nimi. No. Veľkú ťažkú hlavu si to nerobia. A také, že detská sedačka, to sme nevideli, ale že vôbec. Po Texas sme nevideli detskú sedačku. Chceli sme si pozrieť archeologický komplex Tikal, čo je starobylé majské mesto, ale k Tikalu sme prišli až večer. Preto sme sa ubytovali pri jazere Peten Ica, kde sme sa aj okúpali, dopriali si pivko a trocha oddych.
A na druhý deň sme vošli do Národného parku, ktorého súčasťou bol archeologický komplex Tikal. Toto zvieratko tam behalo na voľnu a nevedeli sme identifikovať, čo to je. Tak sme sa pýtali na Facebooku našich kamarátov a najlepší tip, čo bol, bolo, že je to cúvajúci brachiosaurus. Je to mravčiar. A veľa papagájov, voľne žijúcich, krásnych húfoch. Celý komplex sme obehali asi tak za 2 hodinky. Pochodili sme si po tých pyramídach. Bolo to pekné, bolo málo turistov, veľmi sa nám to páčilo. Vošli sme do Belize. Najprv sme váhali, že či tam pôjdeme, či nevynecháme, ale nakoniec sme sa rozhodli, že si pozrieme Belize. A hneď za hranicou sme si kúpili poistenie na motorku, čo vyzeralo ako úmrtné oznámenie. Ale nakoniec sa nám to veľmi hodilo, lebo niekoľkokrát nás zastavili policajti, boli veľmi milí, nič iné nechceli vidieť, len či máme poistenie. Našťastie sme mali, takže toto sa vyplatilo. A chceli sme si zase pozrieť archeologický komplex, tiež majské mesto, s nevysloviteľným názvom, ale môžem to skúsiť. Xunan Tunich. Museli sme prejsť kompou, komplex bol malý, vstupné nebolo drahé a bolo tam minimum ľudí. Takže tiež sme sa tam zabavili, spravili si fotky a popozerali sme sa. Ďalej sme pokračovali k pobrežiu a po ceste sme objavili čokoládovú farmu, kde sme sa museli zastaviť a ochutnať čerstvé kakao. Bolo to taký rodinný podnik, kde vlastne lisovali tie vôby, vyrábali si vlastnú čokoládu. Bolo to fakt super. Tuto keby bolo vidno, tak Boris tam má obrovský čokoládový šejk a predávali aj čokoládovú zubnú pastu. Pobrežie Belize. Vedeli sme dopredu, že to pobrežie nie je úplne čisté, že sú tam riasy. Tak nás to neodradilo, lebo kúsok za tým už bolo pekné more, takže okúpať sa určite dalo. Spravili sme si ochutnávku miestneho piva, ktoré boli veľmi zlé. Fakt, veľmi zlé piva mali. Ale tak nevadí, no. Oddychli sme si. Ešte zaujímavosťou Belize je, že sme tam videli veľmi veľa Amišov. A všetky supermarkety, čo boli, boli čínske. Nič iné sme nevideli. Také tie diskonty, ak sú u nás. Čiže aj čerstvé potraviny kúpiť niekde bol problém. Keby bolo vidno na fotke, tak je tam ostrov na predaj. Takže keby niekto má záujem, tak byli sa. Na benzínovej pumpe sme našli leták, ktorý hovoril o tom, že nedaleko je farma na výrobu čili omáčok. A keďže my veľmi ľúbim štiplavé, tak sme to nemohli vynechať. Tak sme sa išli pozrieť na farmu pani Márie Šarpovej. Je to teta, ktorá sa vypracovala vlastne z toho, že v kuchyni varila omáčky až na takúto veľkú firmu, ktorá dokonca až do Európy dováža tieto omáčky. Vo fabrike sa spracováva hlavne habanero, vyrábajú niekoľko druhov omáčok, dali sme si ochutnávku. To by bolo vidno, aké druhy sme ochutnali. Ale veľmi sa nám tam páčilo a bolo to fakt super. A tuto sa začala opäť motorka kaziť a opravovať. A to už nechám na Borisa. Postupne som začal vylúčovať, čo to môže byť a čo to nemôže byť. Konkrétne tuto som sa chytil pádového senzoru, ktorý už trošku nefunguje, lebo som vyblokoval silikónom. Ale vôbec sa nám nedarilo s tým nejakým spôsobom pohnúť a stále tie problémy pretrvávali. A tak sme až pokračovali na hranicu s Mexikom. Na hraniciach s Mexikom sme si museli zaplatiť víza, tie boli nejaké 35 eur na osobu. Ono to ani nebol dlhý proces, ale tie pani tam skladali totálne origami s tými všetkými papierikmi, tak to trvalo asi na najdlhšie na celom. A čo bolo také iné ako na iných hraniciach, bolo to, že vstup na pre motorku to bolo na 90 dní maximálne, ale priamo na hraniciach sa platila colná zábezpeka nejakých 450 eur zhruba za motorku, ktorú potom skutočne po 2 týždňoch, ako sme Mexiko opustili, tak poslali u nás naspäť na účet. Našli sme si kemping pri jazere, ktoré sa volalo jazero alebo lagúna siedmých farieb. Stretli sme tu dokonca Čechov. Trochu sme pooddychovali, pokúpali sa a snažili sme sa tiež opravovať motorku, ale nakoniec sme nezohnali multimeter a nejakého elektrikára, takže vlastne sme to nechali tak a pokračovali sme ďalej. Toto zviera sme konkrétne neidentifikovali, čo to je zač.
Už prišlo k najhoršiemu, už som začal rezať káble, lebo som už fakt nasraný, lebo už sa to nedalo vydržať. Už som spínaciu skrinku skúsil odpojiť, dal som tam káble, či to nebolo imobilizerom, vyberal som poisky, odpájal káble, relátka, všetko možné, ale stále sme na to nevedeli nejakým spôsobom prísť, takže celý dnes sme sa tackali proste a skúšali. Až sme sa dotackali do Mayapanu, čo je vlastne malá destilérka na výrobu tekily. Je s ňou spojená exkurzia, kde nám to všetko pekne vysvetlili, bola tam aj ochutnávka. Takže ja som bol vodič, tak ja som ochutnal len veľmi maličko, ale Niky mala myslím, že nejakých 4 alebo 5, tak bola celkom veselá potom. Toto bolo vlastne v rámci tej exkurzie, nejaké tie fotečky. A ďalej sme potom pokračovali až do Chichen Itza, čo je vlastne veľmi známy komplex. A toto bolo ubytovanie, ako bola to nejaká robotnícka ubytovňa. Našťastie boli celkom ohľaduplní a bolo nejaké 10. večer, skutočno stíchli, párty skončila, bolo tam pokoj, dalo sa tam vyspať a potom sa samozrejme opravovala znova motorka. Tento komplex je taký celkom pre mňa sklamaním, alebo aj pre nás. Toto je pyramída Slnka, tá je úplne úžasná, fotogenická, sa skoro nedá zle odfotiť, ale ako tie procesy okolo toho, vstupné sa nadadrať, lebo raz platíte vstupné a druhý poplatok je štátu, niečo ako daň. Ja aj ty máš GoPročku, tak za to platí znova ešte ďalší poplatok. Tak všetko sme tam poplatili, čo bol úplný paradox, ak sme tam stretli manželský pár, ktorý tam išli fotiť svadbu, ale iba so svojimi rodičmi, žiadny profesionálny fotograf, nič. Všetky tieto poplatky si zaplatili a pri tom prístupnej bráne vy tú svadbu fotiť nebudete, proste my vás nepustíme, keď si všetko zaplatili. Normálne ich odtiaľ vyrazili preč proste a bez nejakého toho vysvetlenia. Samotný komplex nič moc, táto pyramída je fakt úžasná, ale okrem toho nebolo to až také zaujímavé. Oproti tomu sme videli niektoré lepšie komplexy, možno že aj krajšie. Opäť oprava motorky, tu som menil snímač klukovky, opäť to nepomohlo. A pokračovali sme do Izmalu. Izmal je malé mestečko, ktoré je typické svojou architektúrou a žltými budovami. A to bola posledná taká zastávka, by som povedal, vážnejšia v tom Mexiku. Ďalej sme už mali na pláne viac menej iba tranzit a tie opravy. Tak konečne sme sa k niečomu dopracovali. Bola to jedna veľmi skrytá kostra. Takže to som potom prepojil nakrátko, odtedy boli už bol vlastne pokoj od tohto elektrického problému s motorkou, tak aby toho nebolo málo, tak za 20 km praskol chladič. Tak sme zase dolievali chladiaco, nejako sme putovali ďalej, ani sme sa neokúpali, však aj zajtra bude čas, dneska treba riešiť motorku, tak od tohto momentu sme mali totálnu zimu a žiadne pekné pláže neboli. Ale motorku sa nám podarilo opraviť, chladič sme zvarili a viac menej bolo odtiaľ, to bolo úplne všetko v poriadku až po Ameriku, kde zase začali nejaké komplikácie. Tieto cesty prvej triedy oni nazývajú diaľnicami. Niekde máte benzínok 10 na 5 km, tuto bola na 130 km 1, tu sme peberi a došiel nám benzín. Videli sme cestárov, ktorí kosili okraj ako tej vozovky, hovorím, kde sú spalovacie motory, tam bude aj benzín. Tak sme zastavili pri nich, že či majú benzín. Skutočne prišlo nejaké auto. Oficiálny papier, jasné, tu je 9 litrov benzínu. Hovorím, ja potrebujem tak 2, aby som došiel na pumpu, že buď 9 alebo nič. Tak sme kúpili 9 litrov benzínu a nemali sme na výstupný poplatok z mýtnej brány. Niky som tam musel nechať ako zábezpeku. Ja som išiel vybrať peniaze, aby som ju odtiaľ mohol vykúpiť. Konečne sme prišli na hranicu do USA. Pripadalo to úplne neuveriteľné, že sme sa sem dostali. Všetko bolo zrazu krásne, uhladené, všetko bolo perfektné. Pokecali sme si, do you speak English? Si, samozrejme, však sme boli 3 mesiace v španielsky hovoriacich krajinách a odtiaľ to vlastne sme mali namierené už iba zaparkovať motorku k Denovi, ktorého sme spoznali na tej argentinskej hranici, ak si spomínate. Okúsili sme americký mekáč, čiže taký istý ako náš. Rovno sme bežali potom na Vecko. A jedinou zastávkou vlastne sme si dopriali v Houstone vlastne Space Centrum, je to úplne perfektné múzeum, je to veľmi, veľmi, veľmi dobre vybavené exponáty, sú tam, je tam raketoplán, takže ak sa niekto budete mať cestu, určite to odporúčam nevynechať. A od tohto momentu si motorka povedala už totálnu stopku, takže ak som dolieval chladiacu kvapalinu, tak som tam omylom nalial nejakú chladiacu kvapalinu, ktorá nie je na teploty stavaná, iba na mraz, do nejakých technických lodných nádrží. Rozožralo to viečko chladiču, od tohto momentu motorka absolútne nechladila, takže posledných 1000 km sme skákali po 15 minútových úsekoch, prehrievala sa totálne motorka, sme jazdili celých 1000 km okolo 110 stupňov, čo bol motor až 115 stupňov, takže nič príjemné to nebolo. Ešte sme to skúsili aj nejako riešiť, vybral som termostat, ale
V tej Amerike to bolo docela také sterilné. Tam proste bola diaľnica, benzínka McDonald's, diaľnica, benzínka Burger King, ľudia. Nikto sa nezastavil, nikoho nič nezaujímalo. Tuto jeden jediný človek z celého USA, že čo máme, aký problém, že on nám pomôcť nevie, ale že teoreticky vie, kde je motoservis. Ale okrem toho, každý tam na nás úplne kašľal. Prišli sme až do Dallasu, kde sa nachádzal dom toho nášho kamoša, teda už kamoša. A my sme potrebovali vyriešiť niekoľko problémov. On nebol doma, takže my sme nemali odvoz naspäť na letisko, tak sme si museli požičať auto. Auto nám nechceli požičať, pretože nemali sme spiatočné letenky, keďže motorka robila problémy, nevedeli sme, že kam sa vlastne s ňou dostaneme. Horko ťažko sme vybavili auto, Niky dostala rýchlo kurz šoferovania s automatom na dallaskej diaľnici a v takomto úplne úžasnom ubytku, najdrahšom z celého výletu za asi $70, sme strávili poslednú noc. Recenzie na internete mali také, že jeden cestovateľ tam spal vo vani, lebo jedine tam sa nedostali šváby. Ďalšieho tam okradli tak, že tam zostali iba v slipoch, že mu ukradli úplne všetko, pokiaľ bol sprke, takže my sme tam už len čakali nejakú obkreslenú mŕtvolu niekde vonku. Našťastie sa tak nestalo a my sme sa skutočne dopracovali na tú denovú farmu. Nikto nebol doma. V Texase vás môžu zastreliť, keď ste na súkromnom pozemku, tak my sme sa tam premávali, otvoril som tú stodolu, pozrel som, že áno, je tam robová motorka, tak sme aspoň správne. Na silu sme tam narvali tú našu motorku, nikto nebol doma a odišli sme odtiaľ preč. Ešte Niky im chcela nechať nálepku vo dverách a keď strčila nálepku do dverí, tak sa otvoril dom úplne prázdne, nikto nebol doma, takže sme odtiaľ utekali veľmi rýchlo. Ale našťastie to dopadlo všetko dobre a Dan je s nami v kontakte, motorky tam v skutočnosti sú a je o ne dobre postarané, takže budúci rok sa s nimi snáď vidíme. A my sme prišli prvýkrát na letisko s tým, že sme nemali absolútne žiadny plán, čo ďalej. Letenky z Dallasu do Európy stáli 1400 eur a viacej, to bolo absolútne neprípustné, tak sme si našli spoj do Chicaga a odtiaľ sme vlastne kúpili letenky zo Chicaga do Viedne a z Viedne sme paradoxne ešte leteli 20 minút do Budapešti, pretože letenka Chicago-Viedeň stála 900 eur, ale letenka Chicago-Viedeň a Viedeň-Budapešť stála 450 eur, vícu menej. Takže sme si ešte pri 20-minútovom lete z Viedne do Budapešti dali jednu čokoládku od Austrian Airlines a úspešne sme pristali na letisku Budapešti, tam, kde sme vlastne začali. Takže po 117 dňoch sme sa dostali úspešne domov. Z našej strany to bude všetko. Ak máte nejaké otázky, tak kľudne sa pýtajte. Ďakujeme. Áno. Ďakujeme.